bližšie, keď to točím, no? Keď idem nohou. Ideme ja na ten pík. Ide sa mi aj hamburger. Čo? Ide sa mi pík. Jano, ide aj hambáč. Dobre, zahráme si teraz hru Game of Pig, kde nechávame Lukáša, lebo on je to najslabší. Začína. Začína pík, zadávaj. Ja nezadávam. Ja budem zadávať. Dobre, Maro zadáva. A dávajte mu 12 minút. Dávaj. Tejlo do dedukty. OK. Hamba, žiješ. Dobre, nebolo. Ktorú? Ja. Ešte máš jeden pokus. Aha. Dávaj. OK. Takže zadávam ja. OK, zadávam ja. Takže dáme si nezmanuál, to je jedno parkovisko. Môže byť. Aha. Nepovedlo. Zadávaj, Lukáš. Lukáš, zadávaj. Na dvoch cez celé parkovisko. Na dvoch si povedal, nebolo. Zadávam 1.8 peky, Tejlo, otočka. 1.8 peky Tejlo. Kúkať to teraz nedá. OK, zadávam. 1.8 peky, 1.8 peky Tejlo. OK. Jem tam. Dobre, ešte máš jeden pokus. OK, konec. Konec. I. Takže Marko mi líže P. Hambáč. Jaký fail to. Dávaj, ešte máš jeden pokus. Dobre, takže Hambáč P, Marko P a Jano nič. Hambáč je P, I, ja nie P. Zadávaj. Nie, Hambáč je P, I, on nedá Tejlo. Jano. Hambáč, zadávaj. To je jedna parkoviska. Ľahké deti, tie majú buď fantáziu. Nebolo. Musíš ešte aj pristať. Musíš aj pristať. Dobre. Ja zadávam. Zadávam, Bartvi. Dobre, nebolo. Zadávam, no zmenu akcií na parkovisku. Že? Jeden mám. Dobre, nikto zatiaľ nedali, ešte majú po jednom pokuse. Dobre, Marko po I. Lukáš pík, Lukáš vypadol, takže Marko zadáva. Zadávam? Do srandy Baro na mieste. Down sound whip. Feky, 11. Dobre, pík. Zdal sa, že máme tu vyhejca a to sa volá Jan Zajac. Takže tam mám ešte nejakú maličkosť, napríklad vyskúšam len tak z hrandy 1.8, feky 3.6. Dobre, a ešte 3.6 patníky.
Daj mu na chvíľku teď. Dobre, tak učíme sa s vami. Dubnice nad Volom, spolu. DCS Crew.